Vpravo v bok. Nazdar. Nazdar. Dobre. Vpravo. Zatnem rič. Riadne to natiahni. Ešte natiahni, ešte raz. Uvoľni a natiahni. Viac naťahuj, naťahuj. Ešte. A v spodnom chrbte sa zakloň ku nám. V spodnom chrbte sa zakloň. V spodnom chrbte sa zakloň. A rozťahuj. Tak, a teraz v spodnom chrbte sa zakloň. Dobre, lepšie. Bravo bok. Zadok zatlač. Zadok stiahni. Bravo. Základný postoj. Nohy. Dvojitý biceps vpredu. Široký chrbtový sval. Ruky vyššie ku hrudníku. Vyššie si chyť. Tak. Tak. A predklon sa. Tak. Ešte. Hrudník z boku. To už som naučil pozrieť. Dobre, toto je pekné. Triceps. Výfuky z brucha. Rameno otočiť. Rameno tam a to druhé tam. Tak. A výfuky z brucha. Tak. Brucho, stehna, pas. Dobre. Pohraj sa s nohami iba. Jedna, druhá. Dobre. Dozadu, dvojitý. Okay. Zadok zatiahni tak. To je pekná bola. Široký chrbtový sval. A rozťahuj to, No. Tuto vieš krajšie rozťahnuť, ale... Prečo mu to je taký príliš do piči? Ponaprávať ho treba. No, tak to je lepšie. Dobre, drž. Ešte raz. Tak, rozťahuj. Riadne to rozťahni, neboj sa toho. Dobre. Braňo. Domáca úloha tvoja, máš dve.